Pani poslankyňa, čo pre vás znamená dnešný sviatok 1. máj, sviatok práce? Aktuálne musím začať tým, že nachádzame sa v krásnom, nádhernom, kultúrnom meste Liptovský Mikuláš. Som veľmi rada, že sme oslavili 1. maj práve tu, pretože je naozaj toto mesto veľmi úzko späté s kultúrou a tradíciami, ktoré si musíme naozaj veľmi, veľmi chrániť. A teda som rada, že tradície naozaj obnovujeme každým rokom pre nejakú takú liberálnu kaviareň. Samozrejme, oni to môžu chápať ako nejaký prežitok, čo už by sme nemali oslavovať, čo už je absolútne, že mimo, mali by sme to nahradiť, ja neviem, dúhovými ponikmi alebo čím. Takže musíme si chrániť to, čo nám je vlastné, to, čo pochádza z našej histórie a z našich tradícií. Preto opakujem, že som veľmi rada, že to oslavujeme každým rokom. Pre Smer Slovenskú sociálnu demokraciu je to veľmi blízky sviatok. A teda oslavujeme ako sviatok práce, solidarity, tak aj boj za ochranu práv pracujúcich. A Smer Slovenská sociálna demokracia už odjak živa, od svojho vzniku tieto práva naozaj presadzuje. Či už zvyšujeme minimálnu mzdu každým rokom, snažíme sa naozaj zlepšiť podmienky pracujúcich. Aj teraz je vôbec ako vládny návrh zákona, ktorý pôjde teraz do druhého čítania v máji, o ktorom budeme rokovať, teda aby sa do ústavy zaimplementovalo, že rovnaké platy mužov a žien, a teda rovnosť miest. Je to tiež také symbolické, lebo samozrejme na 1. mája sa aj stavá 1. máj. A v minulosti to znamenalo, že mladí muži stavali nejakej žene, ktorej prejavili týmto náklonnosť a postavili jej nádherný máj na nádvorí a takto vlastne jej dali rešpekt a úctu. Tak toto tiež má veľmi hlboké korene u nás na Slovensku. Takže pre nás 1. máj je naozaj veľmi krásny sviatok. Som rada, že Smer si ho naozaj každým rokom obnovuje, pripomína a robíme všetko preto, aby to naozaj takto bolo a aby sme si zase na budúci rok napríklad povedali, že čo sme pre tých pracujúcich urobili a zase pripomenuli, že čo treba urobiť. Tak ďakujem veľmi pekne.